Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level Vysokohorská rally. Unikni pred troma Yeti bratmi pomocou Fenderinej mágie. Ciele unikaj na východ. Otestuj si schopnosti Pendery čarokliatbovej. Unikni na pravú stranu. Aby si bežal rýchlejšie ako Yeti, musíš zrýchliť sám seba. Použi Reset Cooldown, aby si mohol použiť nejaké kúzlo alebo schopnosť častejšie. Mana Blast ti vyčistí cestu. Najskôr použijeme kúzlo zrýchlenia. Toto kúzlo nám zrýchli pohyb dvojnásobne, ale len na 5 sekúnd. A znova ho môžeme použiť až po 10 sekúndach. My však použijeme po čase, po tých 5 sekúndach, keď sa nám ten pohyb spomalí, schopnosť Pendery menom vynuluj uspokojenie, ktoré nám umožňuje pre tú akciu, ktorú uvedieme ako argument, vynulovať to uspokojenie. Takže budeme môcť použiť to zrýchlenie skôr ako po 10 sekundách. Takže najskôr použijeme to kúzlo zrýchlenia na seba. Seb by sme mohli nahradiť aj slovom hrdina. No a s tou zvýšenou rýchlosťou sa presunieme až niekde sem pred týchto ogrov. Dáme tomu na stovku 136. Potom na nich použijeme ďalšie kúzlo, ktoré nám prináša postava Pendery, výbuch many. Tento výbuch many vyvolá okolo seba, okolo hrdinu, magický výbuch, spôsobujúci újmu až 100 všetkým cieľom okruhu 20 metrov od centra výbuchu. Mančken. Majú zdravie 75, títo špehovia. These battle scars make me look weak. Takže použijeme Mana Blast. No a potom ešte unikneme kúsok doprava na 150. Tam použijeme to vynulovanie. Uspokojenia a na, nie na Mana Blast, ale na zrýchlenie. Museli sme kúsok odbehnúť, lebo aj vykonanie kúzla trvá určitú čas, aby sme mali dostatočný náskok pred snežnými mužmi. No a teraz, keď sme vynulovali to uspokojenie pre zrýchlenie, môžeme ho znovu použiť. No a už sa presunieme až do cieľa na to červené X. Súradnice sú 273, 36. Mana výbuch. Končím túto lekciu, kde sme využili
špeciálne kúzla, ktoré ovláda Pendera, zresetovanie alebo vynulovanie okľudnenia, potom Mana Blast a kúzla, ktoré ovládajú čarodejnici, kúzlo zrýchlenia.